Ahojte! Tak sme tu opäť s mojou sestrou Peťkou a dnes sme si pre vás pripravili halloweenské tutoriály. Mm-hmm. Bude mať aj ona niečo na tvári, aj ja pre zmenu. Áno. Takže takto. A keďže dnes je 30. keď to nakrúcame. Áno. A Halloween by mal byť údajne 31. Ano. Tak by som to mohol ešte stihnúť, ano. Zostrihať a aby to vyšlo na Halloween. Keď nie, tak to bude po fonuse, no proste bohužiaľ. Hej. Život je taký. Takže poďme na to. OK, takže čo sme sa rozhodli robiť? Tak sme sa rozhodli, že obidve si dáme tak na pol. Že na pol tváre niečo si nakreslíme a urobíme. Že jedna časť bude taká, že pekná a druhá časť také halloweenská. Áno, tak strašidelná. A ty si chcela krv. Áno, krv. Budeš mať krv a ja urobím niečo nekrvavé. Takže takto. Tak krvavá časť, takže urobíme takto. Nechcem, kde to vyšlo cez oko, nechceme tam dávať latex cez oko. A budeme robiť s latexom a krvou. Takže môžeme to urobiť takto. Čiže táto strana bude pekná. To by sa jak zmafózy. Nevadí, okay. To potom stačí potade si urobiť ten make-up a potom tu aj takto budem potom prekrývať latexom. No zatiaľ budeš mať fózy. Mám tu nový make-up od Trendy Dab. Hydrostay. Silky serum. Skúšam ho prvýkrát, čo je dosť risk. Mm-hmm. Pretože neviem, aký je. Presne. Dúfam, že bude dobrý. Keď nie, tak smolu bude mať. A mám tu nejakú novú húbku od Ebeline. Ja mám od Maybelline New York Superstay 24-hour full coverage. Toto budem používať. A vieš, mi sa ten make-up veľmi páči, celkom taký prirodzený. Hej, presne. Taký prirodzený look dáva. Hej, však pekný to je. Aj tá farba je presná tiež. Hej, hej, úplne mi to sadlo. Hej, presne. Dúfam, že to nezoxiduje, že nesmudne to ešte potom. No a aby sme tak nesedeli, jak v škole sa máš. Mhm, jak sa v škole mám. Mhm. Sa tešíš určite, že už konečne chodíte do školy? Nie, neteším sa vôbec. Som veľmi smutná. Konečne sú prázdniny, takže som šťastná. No, vidíš? Je to viac symetrické. A tak nebude čier, lebo tam ti urobím akože otrhnutú tvár. To je jedno, ale je to viac symetrické. Máme. Obočko, ty si tiež zafixuj s tým púdrom. Uh-huh. A obočie, ty sa s nerobíš niečí. Uh-huh. No, takže ona nebude mať obočie, ja si idem urobiť obočie s ceruskou fokalou, ktorú mám z Joom, moja obľúbená, odkedy som ju dostala. Nie, že mi to zlomíš, Krista pána. Takto som to chcela otvoriť. Ale to môj obľúbený púder. A tak to neišlo. A som to zistila už ako. Keď mi to zlomíš, ťa vyhodím von okno. Nezlomím ti to! Ty robíš? Ja si idem robiť oči. OK, to je podľa mňa. Dobre, dám si podkladovú bázu od Urban Decay, aby mi to vydržalo. Keď musím si kúpiť novú, lebo to už je také vyschnuté, ale... Ja ani nemám doma. Na zdravie! Hej, som teraz pribrala. Musím teraz chudnúť, lebo počas kto korony... Kto mne pribral? No, ja som pribrala 5 kg počas korony, akože... Chcem svoju pôvodnú váhu. Koľko som ja? Ja som od minulého roka pribrala takých tiež 5 kg, alebo 4. To nepribral sa skoro, no, mi povedz. Prečo také vyschnuté to je, to ma bolí. Lebo už je to staré. To naber na prst viac, tak si potom nanies. No. Takže chcela by som dostať svoju pôvodnú váhu, ale... Keď tak rada jem. Toto, jedlo. Že proste, že jedlo, a vidím jedlo. Ale jedlo je také dobré. Hej. Ježiš. No ako môžeš prestať jesť, kápeš, tam máš jedlo, akože. A nejedz. Hej, presne. Však, nechápem. Keď si pôjdem robiť takú výraznú linku. Výraznú linku? Mhm, a dám si potom aj riasy. Chceš aj ty riasy? Mhm. Okej. Okay. Musím pozrieť, aké malo sa teraz zvoria povyhadzovala. Musím si kúpiť nové. Ale objednala som si adventný kalendár. Plný rias. Čo? Hej, to je iba kalendár. Čakám, pokiaľ mi dôjde, lebo to bola iba predobjednávka, takže čakám. Pre-ordering. Dobre, čiže ty máš make-up hotový, ja už mám make-up tiež hotový, rias nalepím úplne na konci. A teraz môžeme ísť na tú halloweenskú časť. Začneme najprv s tebou.
Dávala som niekedy latex na... Môžem ti vyskúšať na ruku tú svoju... Zaprašenú krabičku. Áno, veľmi zaprašená. Lebo to mám pod posteľou. A tam mám všetky tie SFX veci a nepoužívala som to roky, rokuce, lebo proste... Tak, hej. A tu máme wow. Latex a tu máme krv. Mi dávaš aj to, že mi nespane na oblečenie, hej. Máme tu aj takéto podbradníky. Daj si podbradník, než ho zakrvácam. Áno. Ja nepotrebujem, nebudem používať krv. Podbradník. Budem používať toto potom na tú lepku. Mám tu ešte bielú farbu, ale neviem, či budem mať dostatok bielej farby. Nie, to mám tu bielú farbu. Pardon. Tu je biela farba, ale tieto sú krémové. Je rozdiel. Tieto sú krémové a tieto sú vodu aktivované. Krémové sú fajn, ale krémové treba zapudrovať, čo by v tomto prípade ani nevadilo, ale na tú bielu časť ešte potom chcem kresliť ceruzku a neviem, či mi to nebude veľmi vadiť. A tieto sa aktivujú vodou, čiže normálne ako vodové farby, a ono to potom zaskne. Čiako keby som si dala make-up. A toto je také krémové, ono... Skôr klauni používajú tie krémové sami. Krémové. Ja neviem, čo používajú klauni, ale ja si myslím, že toto... Keď je tu niekto klaun, tak nech dá vedieť, čo používa. Áno. Klaun. Pozri, aký pekný pobradník mám. To by som ti mala dávať stále, lebo to stále odžabeš. To bude tvoj pobradník. Nie. No, čiže môžeme ti, alebo tu na krku ti môžeme vyskúšať ten latex zatiaľ a medzi tým si ja urobím toto, čo tebe a pokiaľ za ten čas nespuchneš a neočervenieš, tak potom dobre. A keď, čo keď hej? Tak ti len dačo tam nakreslím. To nebude latex. Potom urobím tebe lepku a ja sebe urobím krvavé. Mm. Tam potom nemusíme dať veľa latexu. Mm. Takže pôjde po tejto línii. Fú, to je smrad. Či je dobre smrad, starý latex, ale... Strašne smrdí, že to máš presne pod nosom. Oh, jo, normálne až štíbe nás do očí, fuj. Hej. No ja počkám, pokiaľ to poriadne vyschne a potom to takto poodťahujem z tejto spodnej strany, aby to vyzeralo ako... ako otrhnuté. Tak, hej. Mhm. Bože, štíbe ma to na aj po, oči. Aj pod nosím, tak hlubšie. A mi to naozaj štípe tam pri oku, nie, hej, štípe to. Ono z toho vychádza nejaké hnusné výpary. Fuj. Ja dýcham ústami. Dýcham, hej, ústami. Je to humus. Hej. Ale to smrdelo aj keď to bolo nové. Ale nie až tak asi. Alebo hej. Neviem. Proste smrdelo to. Nevonia to určite. Dobre. Teď počkajme, pokiaľ to zaschlo. To už zaschlo, čiže ja si tak pooddelujem z tej spodnej trošku strany. Potrebuješ tmavšie podobne. Taká viac do červená. Neboj sa, všetko bude tak zablendiť. Ja som tam použila v podstate všetky farby, čo tu nám mám. Nebolo, že to sa rýku? Aha. Dobre, ja to mám zatiaľ takto, tak hnusne, aby to zrovna ako taká odumretá koža, tu na, tak na spodku. A to potom aj tak budem maľovať s bielou, takže to je jedno. Nemám veľmi rada tie halloweenské lúky, ale som ten človek na babre. Čiže toto, čo mám pod tým latexom, túto oblasti, s ním to bude biele v podstate. No, nakoniec to možno budú nejaké celkom dobré lúky. Ja neviem, čo robím, hej. Ako niekedy dávno som videla nejaké tutoriály, ale ja si to už nepamätám. Experimenty, ne? Pozri, bude to... creepy, tak či tak. Hej, tak hnusné, bude, vieš. Bude to bude hnusné, že to bude hnusné, alebo to bude hnusné, že to bude zlé. Hej. Tak kombinovať čiernu s červenou, hej. Toto, hej. Aby si to vytvorilo tak, aké by taká hnusná bordová, vieš. Mhm, okej, okay, takže... Že mám to že spolu tam, blendovať, hej. Dávaj tam teraz červenú viacej. A potom tú spodnú časť robíme s tieňom. Uh-huh. A ja si idem dať tu na bielu. Čiže ty zatiaľ tam... Proste červenej viacej, čiernej menej. A aby si tam vytvorila takú nejakú tmavú bordovú. A na to ešte potom dáme krv. A ja musím nájsť bielu farbu. Dobre, čiže ja teraz nanesím bielu farbu tu. Budem robiť takú klasickú iba lepku. Nič... Mega extra. Ale... Čo? Čo to funguje? No. Ide to.
Dobre, potom tu na túto opäť make-up, vieš, tak trošku tu na túto líniu, vieš, trošku, aby si mala taký akoby prechod, nie také tvrdé, že zoberieš sa svoje húbku a taký jemný prechod. Problém pri tejto vodou aktivovanej farbe je ten, že nie je taká veľmi pigmentovaná, čo treba viac vrstiev. Treba jednu vrstvu, počkať, pokiaľ to zaschne a zase druhú vrstvu. Ako zdá sa mi, že možno na kamere to vyzerá celkom fajn, ale naživo to dosť presvíta, vidíš? Nie je vôbec pigmentovaná. Takže viac vrstiev treba, ale mám ráda, že to farba ona zaschne a je to aj otieru odolné, čiže človek z toho môže dotknúť. Tie krémové sú také, že keď sa toho dotkne, sa ti to otlačí na ruku. Takže radšej mám tie vodou aktivované farby, tie sú... Na kamere to všetko vyzerá lepšie. Ale tak kamera toho viac nesie a v reáli človek vidí aj také tie detaily, nedostatky. Nevadí. Proste to tak vytvorí taký divný efekt. Ja tak nemám, vidíš. Tam potom dobre zapadne krv. Hej, proste do týchto creases. Ako sa to bude po slovensky. Záhybou. Hej. To musíš pripomenúť, ja už som spozabudala, čo to je vlastne. Že akože v podstate zvieracie podstatné mená mužského rodu, áno toto. Že akože pre zvieratá sú nejaké iné vzory. Vieš čo, ani mi o tom nehovor, dobre? Ja som rada, že už to nemusím riešiť. Napríklad chová tulenie a máš vzor chlap, dub a stroj. Aký by si dala? Chlap, rodina, dub, stroj, áno. Nie, len chlap, dub, stroj máš. Len chlap, dub, stroj. Spôsob pre zvierace. Hej. Chlap, dub, stroj. A čo by si dala chova tulenie? Nie, chova tulenia. Jedného tulenia. Tak je to jednotné. Chova tulenia. Čiže ten tulenie. Chova tulenia. Stroj. Nie, je to chlap. Počkaj, množné číslo sú tulení. Tulenie. Tak to nemôže byť chlap. Množné číslo sú chlapy. Nože, ale je to chlap, hej. Ja som dal stroj, lebo tulenie. Tulenie a stroj je, tak koncov... Nože, je to chlap, ale... Tak mi dala učiteľka za chybu, tak to má byť, okej? Okay? Ja som mala za chybu, preto som dostala dvojku. No, kde je Google? Dobre? Kde je Google? Dobre? A najprv som dala. Hej, na niektoré, iba nie na celé, ale ty si zvol napríklad na bradu trošku, možno tak trošku potiahnuť dole, hej, na brade. A tu na okolo, možno. Vyselo, a tu na niekde, vieš, na niektoré miesta, tu možno tu na bradu, tak aby tam bola nejaká taká tá textúra nerovné. A potom to zamaľuješ, keď to zaschne. Takto, hej. Necháš pokračovať. Takže zaschne, okay. Potom môžu niektoré miesta tak keby... Otrhneš, aby to bolo také, že hore. Super. A potom to zafarbíš najprv s tými krémovými a potom... Áno, celé. Tak, ako mám ja biele, tak ty budeš mať tak červené. Takže červené, proste takú farbu chceš dosiahnuť, ako máš tu na. Potom na to môže dať krv. A by si si mala dať túto. Potom, keď bude to... A vlastne máš pravdu, mala by som si dať. Čo mám na tričku, povie som to. Ako, gross. Dobre, aj pavúk mi nič neurobí, ale nie, sú pavúci, ktorí kúšu a ťa môžu zabiť. Ja. Ale akože... Ja sa bojím všetkého hmyzu. Ja nie, napríklad. Dobre, ty sa bojíš aj motýľov, nie? No lebo... Ako kto normálne sa bojí motýľov? Ale niekedy sa nebojím, že keď sú pekné, tak to mi nevadí. Ale čo napríklad moly. Moly? Hej. Ale však to je tiež motýľ, len proste sa nenarodil taký dokonalý. Treba ho brať z jeho... On je taký temný, hej? To je temný motýľ. Ale niekedy sa proste zláknem, keď cez do mňa prejde nejaký motýľ. Hej. Ale keby som vedela, že tam je, tak by som nebala vôbec. Keď som bola mala, som zbierala motýľov. Som mala zbierku motýľov. Možno ešte niekde sú. Áno, bola som krvilačná, ja viem. Ten asi chránil. Prečo je to, že proste si zabila motýľa? Tak by zomrel. Raz. Ty si taká... Oh my god! Dobre, som bola ešte menšia. Teraz by to už nezabíja motýľov. Ale už ona do dokonca... mňa išla von, chmatla toho motýľa, aby si dala do svojej zbierky. Oh my god, murder. Murder, normálne, zabíjačka.
to bolo obdobie, hej? Obdobie. Čo si zabíjala motylov, ja nevinných motylov. Ja som mala jeden čas také morbidné obdobie, hej. Keď už urobíme halloweenské, keď som bola dieťa, no nie dieťa, koľko som mohla mať, ja neviem, 12 možno, mladšia možno ešte, ja som si postavila z Lega cintorín. A som tam pochovávala mŕtvych mies. Oh my god, je hnusné. Myslíš vážne? Áno. Ako dvojročná, 12-ročná. Však Lego. Lego máš a som si postavila cintorín. Lebo každý si stavia domčeky a také blbosti, ale nikto nepostaví cintorín. Ale nie. Tomu sa hovorí kreativita. Nie, to je creepy. Je strašidelné. A čo hovoria rodičia? Ja neviem. Ó, aký pekný cintorín. Ja, aký pekný cintorín. Moje dieťa si postavilo cintorín. Pozri, aké pekné to je. Aj hmyz tam dáva. Čiže krv tiež od kryolanu. To je taká normálna krv. Special blood. Eww. Normálne to je eww. To naozaj? Hej. Prečo to tam podpíše? To je to blood. To je taká tekutá, ale je ešte taká, dá sa kúpiť taká hustá krv. Mm. Ale takú nemám. Víš? A je také... Také... Oh my god. Také, keď tečie krv z nosa. Hej, také... To je klampy, hej, také... Jak naozaj sme krv. Také trošku husté, hey, husté, také... Že niektoré časy sú husté, niektoré sú také... Počkaj, aby to bolo vidno, ak to tečie. Oh my god. Také, že eww, naozaj je to eww. Eww, hej, naozaj eww. A to je na mňa psané, že eww. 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 No, s týmto môžeš to eww si dať na tvár. Áno. Čakaj. Čo to vonia, či to smrdí, či nie? To vonia? Hej. Tak jahod? Jahodovo? Hej! Naozaj? Čo? Počkaj, ale what? Nie. Môj sen je splnený. Aha, hej, ty si aj minula celé niečo z krvu a bola si nakoniec pumpkin. Ja som stále celá, ako ja už od vtedy, čo viem, že budem mať šancu robiť niečo s krvou, tak som bola taká, že ja chcem krv na mojej tvári, chcem vyzerať creepy. A sama si to urobila. Áno. Vidíš, ako som šikovná? No. Vidíš. Áno. Teraz zavolám otcovi, ne? No, môžem mu FaceTime zavolať. Hej, FaceTime. On je taký... Ako bude jeho reakcia? On bude asi fuj. Bude eww. Hej. On nevie po anglicky, takže ja si povie, že fuj. Že fuj, že čo máš na tvári? Ja si myslím, že toto povie. Čo si myslíš, že on povie ty? No, čiže kontúra. A ešte si dáme riasy. Netečie tu dole, nie? Mm. No, super. No, čiže my sme si, ako vidíte, nalepili riasy. Mm-hmm. Tak mimo kameru, lebo to bol tiež proces. Ešte trošičku tu chcem také trblietky. Nechceš trblietky tieto tu, ne? Nie. Takéto? Nie. Do vnútorného kútika trošku no. To chcem tak... Neviem, ako to nazvať. Galaxy. Nechceš parochne? Dáme si parochne. Nie, ja si nenám parochne. Keďže ty máš... Hej, ja mám príliš dlho, to sa nezmestí do toho. Nezmestí. Hej, presne. No. Takže make-up hotový. Mm-hmm. Som myslím, že celkom spokojná. A ja som spokojná. Crew. Ja som celá crew, takže... To je prechodca celkom. Nie. Aj na kamere to vyzerá dobre. Takže toto je náš halloweenský make-up na rok 2021. Dúfam, že to video vydám ešte v čase a nie po funuse, ale teoreticky môžem ho začať strihať aj dnes, aspoň vieš, ako sa strihajú videá. Mm. Tak a my vám prajeme pekného halloweena. A tak vidíme a tak sa potom. Uvidíme sa potom na budúce. Kedy prídem? No neviem, kedy prídeš. A nie. Takže dobre. My krvaví a lepkúni sa s vami ľúčime. Prajeme pekného halloweena a vidíme sa čoskoro. Áno. Čaute. Ahoj.